Zdravím. Dnešnou témou bude sebavedomie. Dnešná téma je podľa mňa veľmi dôležitá, pretože v konečnom dôsledku, aký budeme mať život, všetko závisí od toho, aké máme sebavedomie. Čo to v podstate je sebavedomie? Sebavedomie je to, ako vnímame sami seba a ako si sami seba vážime. Nakoľko si sami seba vážime. V podstate vždycky sa zamýšľame, či na niečo máme. A vždycky sa opierame o naše sebavedomie. Napríklad v pracovnej sfére máme záujem o nejakú pracovnú pozíciu, alebo chceli by sme povýšenie, ale jednoducho sa neozveme, pretože si neveríme a ani nepošleme životopis do nejakej spoločnosti, pretože si myslíme, že nie sme dostatočne kompetentní, aby nás zobrali. To isté platí aj pre partnerské vzťahy, pre ľubostný život. Ak si nejaký muž myslí o sebe, že nie je dostatočne dosť dobrý, tak sa neprihovorí nejakej žene, o ktorú má záujem a nebojuje o jej priazeň. A to isté platí aj pre ženy. Takže ak to tak zhrnieme, v konečnom dôsledku celý náš život sa odvíja od toho, čo si o sebe myslíme. Poďme sa pozrieť trošku na to, akí sú títo ľudia. Väčšinou ľudia, ktorí majú nízke sebavedomie, oni sú veľmi citliví a často sa aj urážajú. Prečo je tomu tak? No predstavte si, že v ich psychike neustále prebieha zápas. Na jednej strane si myslia o sebe len to najhoršie, že sú škaredí, hlúpi, nekompetentní. A na druhej strane zase každý človek chce byť milovaný, prijatý, ľúbený. A v podstate stále je tam ten konflikt. A keď vy napríklad kritizujete nejakého takého človeka a ukážete mu, že niečo sa vám nezdá v jeho správaní alebo že niečo robí nesprávne, aj keď vy sa ho nechcete dotknúť, ale jednoducho ten človek, jeho to môže zabolieť, pretože v podstate vy, ako keby ste sa priklonili na tú stranu a podporili ste ho v tom, že teda nie je dostatočne dosť dobrý. A preto sú veľmi citliví a hlavne kritiku vnímajú veľmi zlé. Ďalšou takou črtou je napríklad to, že takíto ľudia si ani nestanovujú v živote žiadne ciele. Prečo? No pretože si myslia, že aj tak nič v živote nedosiahnu. A potom sú frustrovaní, pretože život bez cieľa je naozaj veľmi nezaujímavý, je prázdny a cítia sa byť nepotrebný v živote. To je taký ďalší bod. Čo je zaujímavé, oni absolútne nevedia povedať nie, keď ich niekto niečo prosí, pretože sa obávajú, že by mohli prísť o priazeň človeka, ktorého odmietli alebo ktorému odmietli pomoc. No je to spôsobené tým, že oni vo vnútri v podstate nemajú žiadnu oporu. Oni sa nemajú o čo oprieť vnútorne. Oni sú prázdni tí ľudia a potrebujú oporu zvonka. To znamená, že oni keď sa o niečom rozhodujú napríklad, alebo majú nejakú ťažšiu životnú situáciu, oni potrebujú niekoho, kto ich podporí a povie, že áno, súhlasím s tebou, podľa mňa máš veľmi dobrý nápad a mal by si to spraviť. Stále potrebujú ako keby niekoho, kto ich uistí, že jeho rozhodnutia sú správne. V živote takýchto ľudí pozorujeme zaujímavý kolobeh udalostí. Na začiatku sa takíto ľudia cítia byť nešťastní. Povedia si: som nešťastný. Cítia, že niečo nie je v poriadku. Za druhé, začínajú sa zamýšľať, čo je v mojom živote nie je v poriadku. Čo by som mohol urobiť, aby som sa cítil lepšie, aby som bol spokojnejší a šťastnejší. Tretí bod. Prídu na to, že nie som spokojný v mojej práci. Naozaj, potrebujem nájsť niečo lepšie. Áno, pošlem si životopis, napíšem si výborný životopis, rozošlem ho, pohľadám nejakú prácu a bude to oveľa lepšie. No a prichádza štvrtý bod. Začína o sebe pochybovať, povie si: ale čo, však som neschopný, ani neviem, ako som sa dostal sem do tejto práce. No a lepšiu pozíciu aj tak nemám, lepšie nič platené aj tak nenájdem a radšej zostáva tam, kde je. A tak to ide dokola. Potom zase sa cíti zle, zase rozmýšľa prečo a tak to ide stále a stále dokola. To isté to platí aj pre partnerský život. Človek sa cíti byť nešťastný, rozmýšľa prečo, príde na to, že nie je spokojný so svojím partnerom, nie je spokojný vo vzťahu a rozhodne sa, že sa s tým partnerom rozíde, ale potom prídu pochybnosti.
už som starý, nikoho lepšie aj tak nenájdem, určite zostanem sám a radšej zostáva vo vzťahu, ktorý absolútne nefunguje, ako by mal sa rozísť a byť šťastný. Takže tento kolobeh je neustále prítomný v živote týchto ľudí. Teraz si povedzme niečo, ako sa formuje ľudské sebavedomie. Formuje sa počas 25 rokov života, to je toľko rokov, koľko sa vyvíja náš mozog. Má ako keby také 3 etapy, 3 obdobia, kedy sa vyvíja. Prvé obdobie to je také detské obdobie a vtedy človekom, ktorý má najväčší vplyv na naše sebavedomie, je rodič, pretože dieťa nemá ešte vnímanie sveta také, ako má dospelý človek a nevie ešte posúdiť sám seba. Preto od toho, ako ho vníma dospelý, ako ho vníma jeho rodič, tak sa vlastne bude vnímať aj ono samé. Tým pádom, ak rodič prejavuje voči nemu podmienenú lásku, to znamená, že poukazuje tomu dieťaťu, že bude ho milovať iba vtedy, ak bude úspešný, ak bude najlepší. Ukazujeme, že takéto správanie sa mi páči a vtedy ťa mám rád a takéto správanie sa mi nepáči a vtedy si zlý. Alebo napríklad neustále len kritizuje to dieťa a porovnáva hlavne s inými. To je veľmi bolestivé pre našu psychiku a pre naše ego a tým pádom vzniká nízke sebavedomie. No povedzme si taký príklad. Chlapec vyrobí niečo z plastelíny alebo ja neviem, nakreslí niečo, ukáže otcovi a ten sa mu len zasmeje a povie, že no, vidím, nie si moc talentovaný, máš obidve ruky ľavé alebo niečo také. Lebo napríklad neustále porovnávajú dieťa s niekým iným. Pozri sa, tá tvoja spolužiačka má jednotku a ty si neschopný, ako si mohol dostať takú zlú známku. Pozri sa na seba, on ešte stíha aj hudobnú a ty si neschopák. Pozri sa, aký si tlstý a neviem čo všetko. Musíme si pamätať, a hlavne hovorím to pre rodičov, prosím vás, nikdy neporovnávajte dieťa s niekým iným. Vždycky môžete porovnávať dieťa iba same so sebou. To znamená, môžete napríklad povedať, že Zlatko, pozri sa, dneska si dostal zo známku a včera si bol taký výborný a mal si jednotku zo slovenčiny napríklad. Pozri sa, ty vieš to, ty to zvládaš, ty si veľmi šikovný. To znamená, že teraz sa ti to len nezadarilo. Skús sa zamyslieť, čo by ti mohlo pomôcť, aby si aj napríklad v matematike mal dobré známky. To znamená, neporovnávajte ho s niekým iným, ale iba s jeho vlastnými úspechmi. To znamená, že musíte tomu dieťaťu poukázať, že ono je výborné, že ho milujete a že je šikovné, len tentokrát sa mu to nezadarilo a nech sa zamyslí, čo by mohol urobiť preto, aby to bolo lepšie. To je taký správny postup z môjho pohľadu. Takže to sme si povedali, to je to detské obdobie. Ďalšie obdobie je obdobie tínedžerské. Dieťa už moc nezaujíma názor rodiča, to znamená, že nezaujíma ho, čo si rodič o ňom myslí, myslí si, že je nejaký starý, že je absolútne nemoderný a vôbec nemá mu čo rozprávať do života. Iba jeho kamaráti rozumejú, čo je dobré a čo zlé a ak si jej kamoška napríklad myslí, že veľmi dobre vyzerá a má veľmi dobrý vkus a super krásne vlasy a vie sa super maľovať, tak to je napríklad pre to dievča oveľa dôležitejšie ako názor rodiča, ako vyzerá a čo by mal v živote robiť. Tretie obdobie je obdobie dospelosti a v podstate to je vtedy, keď začne chodiť na vysokú školu alebo napríklad začne pracovať a vtedy si uvedomí, že ho zaujíma aj názory iných dospelých ľudí a že takisto to má vplyv na jeho sebavedomie. To znamená, že on sa potrebuje cítiť byť aktuálny. Keď niekto si myslí, že má dobrú školu, že má dobré zamestnanie, že je šikovný, tak jeho sebavedomie stúpa. Ak si zase niekto pomyslí alebo poukáže na to, že neviem, nejakým prejavom, že asi nie je Boh vie čo, tak jeho sebavedomie klesá. Napríklad, keď rozprávame niekomu o tom, že ako sa nám v živote darí, človek sa spýta, no čo máš nové? A človek povie, no v podstate nič moc. A on sa zatvári takto. Tak človek si uvedomí, že asi si myslí o ňom, že nie je Boh vie čo, nejaký úspešný a jeho sebavedomie samozrejme to podkopáva. Takže si to zhrňme. Naše sebavedomie sa do toho 25. roku života sa vyvíja a
v podstate už zostane také po celý život, ak s tým nič nebudeme robiť, ale tam už musíme potom pracovať buď s psychológom alebo s koučom a zamýšľať sa nad tým, ktoré z tých období nebolo úspešné v mojom živote. Pretože niekedy sa stáva, že človek príde a povie, že mám nízke sebavedomie, nie som spokojný sám so sebou, ale moji rodičia ma mali radi a mal som s nimi výborný vzťah a nikdy ma neponižovali. No je to asi tým, že možno to prvé obdobie bolo výborné, to rodičovské, ale to tínedžerské alebo ten začiatok dospelosti už nebol taký úspešný. A tam bol niekde problém, tam bolo niečo, čo ovplyvnilo to jeho sebavedomie. A treba sa zamyslieť, ktoré z tých období nebolo úspešné a už teda s tým odborníkom popracovať práve na tom období, zamyslieť sa nad tým, čo tam bolo zlé, čo konkrétne podkopalo vaše sebavedomie, čo malo taký negatívny vplyv a už s tým pracovať. Ako vidíme, sebavedomie je naozaj veľmi dôležité v našom živote a ja vám prajem, aby ste mali vysoké sebavedomie. A ak tomu nie je tak nad tým popracovali a vyhľadali si pomoc, alebo sa sami zamysleli nad tým, čo by ste mohli v tejto oblasti zlepšiť. Prajem vám krásny deň a dúfam, že sa vám bude dariť. Vidíme sa na budúce.